Ste priaznivci tradičných domov, ale nechcete všetky tie nevýhody s nimi spojené? A čo takto pôvodný, ale kompletne zrekonštruovaný dom bez nutnosti investícií a s možnosťou okamžitého nasťahovania? Tento sympatický 5-izbový dom na vás čaká necelých 12 km od Prievidze. Obec Lehota pod Vtáčnikom, kde nájdete nielen kľudné vidiecké bývanie s výhodami mesta, ale aj kopec prírody, lesov a lúk. Milovníkov priestoru nadchne otvorený priestor obývacej haly, ktorý dohromady s prepojenou kuchyňou ponúka 32 m2. V dome na vás čakajú 4 spálne, 2 kúpeľne, 3 toalety, garáž a technické zázemie v suteréne domu. Jednou zo zásadných výhod domu tejto éry je jeho veľkorysá koncepcia. Priestranné izby, podpivničenie, garáž u novostavieb jednoducho chýba. Dom z 80 rokov nutne neznamená vysoké prevádzkové náklady, ale vďaka kvalitnej rekonštrukcii, zatepleniu, fotovoltaike sa jeho náklady pohybovali v rozpätí do 150 €. Na viac ako 210 m2 plochy dosť slušné. Dokonale robinatý pozemok 722, z toho zastávaná plocha 120 m2. Južne orientovaná záhrada s terasou, altánok, ideálne miesto pre vašu záhradu, relax a súkromie. A zaparkovať pri dome môžete rovno 3 autá. A čo obec samotná? Najlepšie vybavená v okrese. Základná škola s plavárňou Škôlka, futbalové ihrisko, lekári, pošta, všetky služby a kopec zelene a prírody. Takže na mesto môžete rovno zabudnúť. V Lehote pod Vtáčnikom nájdete svoj domov, možno práve vy. Viac informácií na našom webe.